takto sme nejako dopadli. Prebieha diskusia pod lampou na vysielaní v jednej komerčnej televízii. Sú tam dvaja, podľa moderátora, najsilnejší kandidáti, ale zároveň a súbežne prebieha ďalšie vysielanie pod lampou priamo na magistráte, pri budove magistrátu, o ktorý vlastne ide. Čiže kým oni sú v interiéroch, my sme v exteriéroch, my prinášame veľkú obeť, stojíme tu v zime. Nie, vážne, hodnotím zle to, že to takto nejakým spôsobom sa profiluje. Dokonca by som to nazval, že dnešným dňom sa výrazne zasiahlo do primátorských volieb, výrazným spôsobom, negatívnym spôsobom. To znamená, pán Hríb a páni z televízie JOJ zabili svojím spôsobom primátorské voľby a výrazne ich poznačili. Vyhodnotiť dnešnú reláciu tým spôsobom, že sú to dvaja najsilnejší kandidáti, áno, aj tak sa to dá, ale dakedy boli silní aj Brežnev, aj Stalin, aj Hitler a neviem, ako by pán Hríb toto vedel nejako odkomunikovať, alebo z opačného konca to poviem, že keby televízie pred parlamentnými voľbami vyberali iba tých silných, respektíve tých najsilnejších, tak jeho kamaráti, ja neviem, Zajac, Bugár a Sulík by okopávali záhradku teraz alebo pripravovali vinič na zimovanie a nesedeli by v parlamente. Takže aj takto sa dá na to pozrieť. Ale existuje tu možno aj ďalší rozmer, ktorý treba povedať, a to je z pohľadu ľudí, ktorí sú zodpovední za televíziu, tak tam by som adresoval možno malú výzvu, že naozaj im by tiež malo záležať na tom, aby voľby primátora a primátorské voľby dopadli tak, že by vytvorili naozaj férovú súťaž, aby sme hovorili o tom, že kto je najlepší a dali aj možnosť iným. A im zvlášť a obzvlášť by malo na tom záležať, aby tie voľby vyhral najlepší.